Zmeňme teraz tému. Nová doba prináša aj nové výzvy pre šéfov firiem. Dnešní zamestnanci majú totiž viac roboty ako kedysi a zároveň čelia častým zmenám, ale aj stresu. Ak nie je manažerský štýl prispôsobený aktuálnym potrebám, môže to firme uškodiť. Problémom je napríklad to, ak šéfovia pristupujú k svojim zamestnancom ako rodič k dieťaťu. Manažerov na to upozorňuje Lukáš Bakoš zo spoločnosti Maxman Consultants. Mňa tieto myšlienky zaujali, preto som si pána Bakoša pozval do štúdia, aby nám povedal viac. Prajem príjemný, dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Tak už som to povedal aj pre divákov, vy vlastne pomáhate manažérom manažovať svojich zamestnancov a zaujíma ma teda, ako ste to mysleli s tými deťmi a dospelými. Čiže povedzme si na príklade, v ktorom šéf pristupoval k svojmu zamestnancovi ako rodič k dieťaťu a k čomu to vlastne potom viedlo. Ja začnem pri tých deťoch. Keď za mnou moja malá dcera príde a prinesie mi obrázok červenej zebry, tak ja mám niekoľko možností, ako zareagovať, ale to prvé, čo mi príde na um, je, že sa poteším, že ju pochválim, že poviem, že to je fantastický obrázok. Ale to v sebe nesie jednu nevýhodu. Že ďalší krát, keď bude kresliť obrázok, už to nebude robiť preto, že ju to baví, že ju to naplňa. Už to bude robiť preto, že chce potešiť svojho rodiča, svojho otca, tatinka. V manažmente robíme podobnú chybu. Pokiaľ k ľuďom pristúpime ako k deťom, tak oni potom, miesto toho, aby robili tú prácu, pretože ich baví, miesto toho, aby robili tú prácu, pretože sú motivovaní, že ich naplňa, tak ju robia preto, aby potešili šéfa, ktorého majú radi, alebo aby sa vyhli hnevu šéfa, ktorého sa boja. Proste sú posúvaní dopredu motivom toho rodiča, ktorý nad nimi bdie. Prečo je takéto nastavenie problém? No, tých problémov s tým nastavením je niekoľko. Prvá vec, a to sa spomína stále, tá doba je stále dynamickejšia, prichádza stále viac výziev, stále komplexnejšie problémy treba riešiť a je stále ťažšie mať niekde nad sebou toho vševedúceho rodiča, ktorý pozná správne odpovede. A tým pádom manažeri sa, pokiaľ fungujú v tom štýle rodič-dieťa, pokiaľ fungujú v tom direktívnom, v tom hierarchickom štýle, tak sa stávajú takými úzkými hrdlami pre rozhodovanie. Čaká sa na to, že rozhodnú to, že budú vedieť správnu odpoveď na tamto a tak ďalej a tak ďalej. A ono je to taký začarovaný kruh, lebo pokiaľ k podriadeným pristupujete ako k deťom, ono je veľmi pohodlné byť dieťaťom, ono je veľmi pohodlné si povedať, veď to je šéf, tak nech rozhodne, to je zbaví šéf. Zbaví sa zodpovednosti? Nech ma motivuje, on má zodpovednosť, alebo ona má zodpovednosť. Akorát, že z dlhodobého hľadiska to vedie presne k takej tej pasivite, nižšej angažovanosti a pomalšiemu rozhodovaniu. Čiže tento manažerský prístup môže podľa vás firmám aj uškodiť? No, evidentne áno. A čím bude svet komplexnejší, čím bude potrebné rýchlejšie sa rozhodovať, čím bude potrebné agilnejšie jednať, tým ťažšie bude hľadať toho osvieteného, charizmatického šéfa, ktorý pozná správne odpovede. Aké je teda riešenie? Ako to zmeniť, aby ten vzťah nebol rodič a dieťa, ale dospelý a dospelý? To je ťažká otázka a v súčasnosti, alebo už v posledných 10 ročiach vzniká množstvo nových trendov v manažmente, ktoré hovoria presne o tom, že tá hierarchická štruktúra postupne stráca na obrátkach a snažia sa riadiť firmy iným, nie až tak hierarchickým spôsobom. To je od holokracie cez styl organizácie. O tom by som dlho rozprával, ale v konečnom dôsledku ide o to prenášať čo najviac zodpovedností na ľudí a byť ochotný vzdať sa takých tých šéfovských právomocí a prenášať tie právomoci a vytvárať ten systém tak, aby ľudia mohli viacej spolurozhodovať, aby mohli silnejšie ovplyvňovať chod firmy. To je z môjho pohľadu ten trend, ktorý bude čím ďalej, tým razantnejšie nastupovať. A toto funguje? Takýto prístup? Takýto prístup funguje, je aj na Slovensku, aj v Čechách a vo svete čím ďalej tým viac firiem, ktorí takýmto štýlom sa rozhodli fungovať. Dokonca si myslím, že tá nová generácia si to do veľkej miery žiada. Tie predchádzajúce generácie, ja som súčasťou tej predchádzajúcej generácie, my sme boli zvyknutí fungovať trpezlivejšie. Začnete niekde v rámci nejakej hierarchickej štruktúry a trpezlivo pracujete na tom, aby postupne ste sa dostávali ďalej a ďalej, aby ste mohli ovplyvňovať veci. Tie prichádzajúce generácie už také trpezlivé nie sú. Oni majú potrebu mať vplyv na veci čo najrychlejšie a čo najskôr. A toto im taká tá hierarchická štruktúra neumožňuje. Ešte jedna otázka k tomu prístupu dospelý versus dospelý. Aké sú výhody tohto prístupu a prípadne rezervy? Výhody prístupu sú, že
sa nemusíte obávať, že keď ten rodič odíde, tak ten systém sa zrazu zrúti. Nemusíte sa obávať toho, že by ten tím si neporadil bez svojho manažéra. A výhody sú aj mimo pracovné. Ja by som povedal, že taká tá potreba mať svojho rodiča sa prenáša nielen v rámci práce, ale aj v rámci spoločnosti a spoločenského života, že množstvo ľudí ešte stále očakáva, že niekde na vrchu je ten rodič, ktorý pozná správne odpovede. A čo tak, ako vnímam teda súčasnú situáciu, nie je úplne ten správny prístup. A tým pádom tá výhoda je, že ak máte dospelú spoločnosť, ak máte dospelých ľudí v organizácii, tak dokážu fungovať samostatne. A nevýhody sú, že je to ťažké. Nevýhody sú, že školstvo nás nepripravuje takýmto štýlom pracovať alebo takýmto štýlom rozmýšľať. Školstvo na Slovensku je nastavené podobne, že učiteľ alebo pedagog alebo profesor je ten rodič, pozná správne odpovede a žiak má byť schopný sa do tých správnych odpovedí trafiť. Ak sa trafí, tak je odmenený, ak sa netrafí, tak je potrestaný. Z toho, čo ste hovorili, v slovenských firmách prevažuje skôr ten prvý, ten autoritatívny prístup. Celkovo vo svete ešte stále prevažuje taký ten hierarchický spôsob riadenia. A ja nehovorím, že vymizne. Len predpokladám, a to vidíte s nástupom agilných hnutí v manažmente, holokracie a ďalších ďalších hnutí, že vzniká alternatíva alebo paralela, ktorá možno v budúcnosti to preklopí a už nebude väčšina firiem riadených tým klasickým hierarchickým spôsobom. Povedzme si viac aj o tom, ako sa k týmto spomínaným manažerským prístupom pri riadení firmy prepracovať. Zrejme si to v prvom rade musí uvedomiť ten samotný šéf a popustiť, tak povediac, tie opraty. No, ja by som začal ešte komplikovanejším spôsobom. Ideálne je, ak si to uvedomia majitelia firiem. Ideálne je, ak si to uvedomia majitelia a akcionári a v takom prípade je tá transformácia asi najjednoduchšia. A ono ten paradox, že ak raz fungujem ako manažer v hierarchickej štruktúre a robím rozhodnutia, tak na jednej strane moc je čarovná, a na druhej strane, ak robím rozhodnutia, tak som aj platený za to, že nesiem zodpovednosť a robím rozhodnutia. A v prípade, že zrazu tú právomoc rozdistribujem na ľudí, tak je ťažké povedať, že prečo by som vlastne mal zarábať o toľko viac ako ostatní, keď už nenesiem tú zodpovednosť a nerobím tie rozhodnutia. Čiže takže tam strach o to, že tá výplatná páska bude trošku menšia? Ja teraz nechcem generalizovať, že u všetkých manažerov je strach, že výplatná páska bude menšia, ale rozumiem tomu motívu, že veľmi si rozmyslím, ak raz som na nejakej pozícii, či chcem rozdistribuovať právomoci, kompetencie, zodpovednosť. A v takom prípade teda bude ťažšie si obhájiť to, že som niekde hierarchicky vyššie a že aj rádovo vyššie zarábam. Čo by teda mali naše firmy urobiť, aby sa prispôsobili k tomuto trendu, ktorý popisujete vy? No, naše firmy si to začali uvedomovať. Ja som to pochopil, keď už niekoľko rokov dozadu ma začali volať veľké korporácie a pýtať sa na takéto, nazvime, že slobodné alebo dospelé fungovanie vo firmách, lebo 10-15 rokov dozadu, a to mi hovorili v niekoľkých veľkých firmách, 10-15 rokov dozadu tí najlepší študenti, keď končili školu, tak chceli ísť ku nám, do tej gigantickej medzinárodnej silnej spoločnosti. V súčasnosti tí najlepší študenti, keď končia školu, tak rozmýšľajú o vlastných startupoch, rozmýšľajú o malých agilných firmách alebo o fungovaní na živnosť. A tie veľké korporácie postupne cítia, že potrebujú urobiť niečo na to, aby sa stali atraktívnejšími pre tých najschopnejších. A ten silne direktívny spôsob riadenia atraktívnym proste pre tú novú generáciu nie je. Vy ste teraz hovorili skôr o veľkých firmách. Nie je tá zmena ľahšie uskutočniteľná v malej firme, kde nie je toľko zamestnancov, ako povedzme o veľkej nadnárodnej korporácii? Jednoznačne je a práve v tých malých firmách sa to deje oveľa rýchlejšie a myslím si, že aj častejšie v súčasnosti. Na druhej strane tie veľké firmy majú väčší problém práve preto. Mhm. O nových trendoch pri riadení firiem, teda o tom, že prístup šéfa a zamestnanca by mal byť na úrovni dospelý versus dospelý, som sa rozprával s Lukášom Bakošom zo spoločnosti Maxman Consultants. Ďakujem veľmi pekne za váš čas. Bolo mi potešením. Dovidenia.